Môžeme? Musím to dať bez strihu. Ty to zvládneš. Ako vždy. Ja idem jednou. Inak volal mi Tony. Potreboval by s tebou hovoriť. Ja neviem, kde mi poriadne hlava stojí. Ja viem. Bola to len prosba. Možno zajtra. Ďakujem. Slovensko sa jedno. Slovensko stojí v týchto dňoch pred vyriešením zásadnej úlohy. Slovensko stojí v týchto dňoch pred vyriešením zásadnej úlohy. Slovensko stojí v týchto dňoch pred vyriešením zásadnej... Ideme to natočiť? Nie, môžeme. A ruky si daj pod stôl, trasú sa ti. Môžeš. Akcia. Slovensko stojí v týchto dňoch pred vyriešením zásadnej úlohy. Vyšetriť vraždu dvoch mladých ľudí. Ako tomu ale pomáha prezident, ktorý sa na 5. Avenue stretáva s miliardárom Serešom?